Mateja Kristína. Pokotník ten len predlžuje. Galinovým smerom. Šakvorocov. Ešte Legalín. Andrej Legalín šikovne zavesil. A zužitkoval chybu v tej rozohrávke. Tu sa Matej Kristín hnevá právom na svoju defenzívu. Tu ho príliš obrana nepodporila, no a Andrej Legalín z toho preto Polčany vyťažil 5. presný zásah v dnešnom zápase. No a navýšil svoje strelecké konto na číslo 26 v tejto sezóne. Najlepším strelcom Topolčian, ale aspoň v tomto momente Viktor Šakvorocov po dnešných dvoch gólových zásahoch. A je to teda 27 gólov, o 1 gól naviac ako má Andrej Legalín. Ale nemusíme pripomínať to, že